Dneska to bude... Toto je mleté hovädzie mäsko s 15% troška masného. Nech to pustí šťavičku. Nasekanú cibulku pridáme do mäska. Cesnačik, troška limetkovej kôry, trošička petržele, mletú rastcu. Mleté čierne korenie, soľ. Pomýchame. To rozmiestnené tortilky v priemere 20 cm, na ktoré si dáme takýmto spôsobom cca nejakých 125-130 g tohto mäsa. Čiže jednoducho rukou utlapkáš, po troške si to tam pridávaš, aby si na celý ten priemer v podstate tejto tortily to mäso vložíme. A na tortilu nie je príliš veľký oheň, troška čedaru, salsy, rukola, smotanovej zalievočky, salsy, limetka, zavreš. Poďme to okoštovať, tu je hlavný koštič. Hlavný papkáčik, bráško. Pozor, čo robíš? Trošku som si nabral. Nezabúdaj na limetku, človek. Je to šťavnaté, dáš limetku ešte. A toto sa dá. Tak. Počkaj, ja ti to naberem, nech si jak človek. Pozri na to, takto, do papulky. Vidíš? Takto nakrmíš osadenstvo celej svojej rodinky bez myhnutia očka. Pozri recept a uvidíš, prečo je to také jednoduché. Do zlemonenia autenticky. No čo? Yoga.